Pekný dobrý večer, milí priatelia. Dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Minulý týždeň zasahovala polícia v karanténnom zariadení v Gabčíkove 52 lesných pracovníkov z okresu Detva, ktorí sa vrátili z Nemecka, začalo pod vplyvom alkoholu búchať do zariadení izieb a vulgárne pokrikovať. Počas zásahu bolo repatriantom odobratých 20 litrov alkoholu, ktorý im vrátia po prepustení z karantény. No a keďže štátne karantény sú preplnené, vláda uvažuje nad štátnou aplikáciou, s ktorou budú môcť navrátilci stráviť karanténu doma. Mobil bude pravidelne hlásiť ich polohu a sledovaní budú musieť pravidelne potvrdiť zrejme otlačkom prstu alebo snímkou, že sa tam pozrú alebo čo, že telefon majú pri sebe. No, nie všetci príkladne zvládame toto zložité obdobie, ale my tu v sedmičke, milí priatelia, áno. Pani Olga Feldeková a pani Milan Lasica, Milan Kňažko a Jano Snopko. Dobrý večer. No ale no. Ja to chápem, lebo uznajte, keď sa skupina detváncov, ktorí majú radi svoju obec, ocitne v Gabčíkove, no tak už zo zúfalstva to musia robiť. Ale mne to prichodí, Milan, že 50 či 20 litrov na 52 detvancov, to je veľmi málo. To je poddimenzované. No, to ja hovorím, že oni sa budú nielen na to tešiť, že skončí karanténa, ale najmä na tých 20 litrov, ale keby to je málo. Keby mi nedali 20 litrov, tak vydržím doma aj bez mobilu. Ale teraz, keď bez mobilu ústavný súd včera či predvčerom nakoniec to neschválil, ten nápad, a tomu sa mnohí potešili, že keď budú v domácej karanténe, tak ich nebude nikto cez telefón kontrolovať a budú sa môcť kade-tade flákať. To jedna žena svojej kamarátke telefonovala, že teraz by mal byť v domácej karanténe môj muž a nie je ho doma. Ja som z toho nešťastná. Kde je? Kde sa túla? Veď môže roznášať ten vírus. Čo je s ním. A najväčší strach mám, že je niekde s frajerkou. A tá kamarátka povedala, ale však nemyslí hneď na to najhoršie, však možno ho zrazilo iba auto. Ale nie je to pravda, naozaj 25 litrov to je nič. 20. Tak to no už dobre, vôbec. Tak 25 možno vypili dovtedy, kým na to prišli, vieš ako. Ale stále je to podpriemer, keď si zoberie, že vtedy v tom smeráckom kabinete tá upratovačka 100 fliaž alkoholu našla v parlamente. Oni vykrikujú v parlamente, dodnes vykrikujú. No ale to bolo za 3 dní. Za 3 dní. Ale je rozdiel medzi detvancom a poslancom. Áno, vieš? Ale... To je iné poslanie. No.